Námestvo neustalo pozadu. Všade navôkol sa koná v rámci Fašiangov množstvo karnevalových podujatí. Námestovčania si svoj karneval pre najmladších zorganizovali v katolíckom dome. Detský karneval neminul ani metropolu Hornej Oravy Námestovo. Rodinné centrum Drobček zorganizovalo podujatie, ktorého sa zúčastnilo do stovky detí. Samozrejme, nechýbali rodičia. Približne 2 týždne sme organizovali tento karneval s prenajmom sály, zabezpečením hudobníkov, oslovením sponzora a s tým, že sme to všetko zorganizovali. My sme privítali viac, keby rodičia sa viac prezliekli, pretože karneval je pre veľkých aj malých. Budeme radi, keď aj v budúcnosti prídu prezlečených maskách. Deti si prišli skutočne na svoje. V sobotné popoludne nemohla chyba sladká odmena, ale aj spoločné tance, ktoré v prvom rade rozdúchávali samotní organizátori z rodinného centra. Podstatná bola spokojnosť a úsmev. Toho bolo počas sobotného popoludňa v katolíckom dome požehnanie. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.